Som Tibor Oroz z Bardejova. Narodil som sa pod Vimbarkom a celé detstvo vlastne som prežil pri tejto rieke Topleň. Rieka Topľa pre mňa znamená vlastne prežitie mojho detstva. Pri Mokroľudskom moste, tak sa to volalo od nepamäti, a v tej časti ešte vidíte tú rieku, ktorá není regulovaná. Niekoľko 100 metrov za mnou sa nachádzala zlamaná dráha, takzvaná, kde to bola pôvodná regulácia cesty, aby ju nebralo, tak tam dali tú reguláciu, gabiony vlastne to boli, tieto kamene v tej sieti. A tam vlastne, jak naražala tá topľa, vytvárali sa veľké, hlboké koryto. A prakticky celý Bardejov, najmä my mladí chlapci, sme sa chodili tam kúpať. Tu stal náš dom, takzvaná vila pod Vimbarkom, veľmi krásny dom. Otec bol staviteľ, spolu s dedom stavali kostoly, stavali domy, takže a okrem toho, oni že by nabierali inšpirácii, ako to vo svete ide, tak chodili do Maďarska. Budapešť, Miskolc, a tam brali inšpirácie a skice si nakrišoval. Otec sa vlastne naučil pri dedovi. Ja som bol niekedy pred 20 rokmi v Curychu, vo Švajčarsku. A tak som sa prekvapene díval, pre Boha, však tie rámy okolo okien, tie tienitka, šalogátre sa to volá, čo to také máme my v Bardejove. A my sme si to nevedeli ceniť. Nachádzame sa povyše toho mostíka, tej lávky, teraz nazvanej Orosovej, ktorá je teraz už veľmi moderná, silná, proste odoláva aj povodňam. A na tom mieste, približne, kde je teraz postavená, bola aj tá pôvodná lávka drevená, ktorá vlastne nám veľa starostí robila, pretože každý rok ju zobrala voda a bolo treba stavať novú a novú. Ako chlapec som išiel cez lávku, nikto ma neodprevázal a mama aj s otcom vždy trpeli, že či náhodou nespadnem do vody. A musím povedať, že život ako všeobecne pri rieke je vždy živší život. No aj počas letných horúčav v Bardejove pri lávky to vlastne v tomto, lebo tu nám chýba ešte, viete, topľa bol taký lesík. Lávka bola a za tým bol asi 200-metrový lesík. A potom boli role a náš dom. A do toho lesíka a na tých trávnikoch okolo Topry, to vlastne bolo v horúčavách letný pol Bardejova. Tu sa išli rekrovať. Tu sa hral volejbal, tu sa hral futbal a ostatné rybačky, kúpanie, hry. Pozerám sa teraz na tú lávku, mostík, ktorý je moderný, odolá povodňam a s ktorým sa mi viažu mnohé spomienky. Keď ešte namiesto toho bola len lávka, obyčajná z dreva, a vlastne celé detstvo som chodil cez tú lávku do školy, do mesta. Tak vlastne som dennodenne išiel cez tú lávku a vždy som sa pozeral na tok, že koľko je tu rýb. A pozoroval som niekedy aj pol hodinu, ten život v rieke. V
podľa môjho názoru rieka je rieka vtedy, keď je pobrežná zóna ozelenená. Keď sú tam stromy, kriky, keď je život. A nakoniec aj zakrýva tieto betóny potom. Škoda, že tento pohľad, že keď sa niekto pozerá do rieky, takže musí prísť až ku tému múru. A tak to môže povedať, kdežto v minulosti prakticky rieku bolo vidno zo 100 metrov. Keď sa pozerám na tú rieku, tak na mi prichádzajú všelijaké myšlienky v súvislosti s stavbou tejto lavky, v súvislosti s prechádzaním. Veď dennodenne som chodil do školy cez túto lavku a niekedy zviazané s tou cestou a prechádzkou cez tú lavku viažu aj nejaké zážitky veselé. V jednom období cez leto, keď bolo horúce a na Vimbark chodili strikovia, sestry a tak ďalej, celá familia sa schádzala a išli po tej drevenej lávke, ktorá nebola veľmi hrubá, takže keď prechádzali v skupinkách a držali sa za ruky, aby nespadli, tak sa prehla trošku v strede. No a tí mládenci, čo išli za nimi, tí bratranci, tak jak videla, že sa lávka chýbe, tak oni začali normálne kývať ešte viacej. No a tie tety začali kričať zo strachu a tak silno, že bolo ich počuť až v Bardejove, v meste. No, chlapci potom dostali pár faciek po prejdení, ale neľutovali, pretože to bola pre nich zábava. Chcel by som zaželať tejto lávke, toho mostiku, aby vydržal mnohé roky, aby pomáhal ľuďom. Zároveň ale chcem apelovať na tých občanov Bardejova a najmä na tú mladú generáciu, aby si vedeli chrániť a oceniť prírodu a zveľaďovať ju. Veď nie je krajší, ako je pohľad napríklad na túto rieku, keď vidíte, ako plávajú ryby, aký je život.